Chcel by som poďakovať všetkým poslancom Národnej rady, ktorí včera v neskorých večerných hodinách, teda 8. večer, podporili návrh, ktorý predkladal poslanec za stranu Únia, kde sme sa podľa môjho názoru pričlenili k vyspelým štátom sveta, aspoň teda v rámci rodinného práva, kde sa nám podarilo schváliť novelu zákona o rodine, o osobnej starostlivosti, o osobnej striedavej starostlivosti o dieťa po rozvode rodičov. Som veľmi rád, že to podporilo celé politické spektrum, teda naprieč celého politického spektra, nakoľko zo 100 prítomných poslancov to podporilo 99 a jeden poslanec nehlasoval, čiže nebol proti. Všetky politické strany, ktoré boli v tú chvíľu 8. večer na pôde parlamentu, to podporili a týmto im chcem veľmi pekne poďakovať, že našli v rámci posledného bodu tejto schôdze po 4 rokoch v rámci tohto parlamentu našli zhodu aspoň na jednom poslaneckom návrhu, lebo podľa mojich informácií to bol jeden z 2 poslaneckých návrhov, ktoré za 4 roky podporila koalícia opozičnému poslancovi. Chcem im za to veľmi pekne poďakovať a ja len dúfam, keďže toto štvoročné obdobie uzavrel zákon, ktorý predložil opozičný poslanec za stranu Únia a pevne verím, že nový parlament príjme prvý zákon poslanecký takisto z pera poslanca Únie. Strana Únia má viacero dobrých zákonov, či už je to v ekonomike, v hospodárstve, v regionálnom rozvoji, ale takisto aj v rámci sociálnych vecí a rodiny. A tu je priestor, ktorým by som odozdal slovo pani Zuzane Martinákovej, ktorá by o tomto povedala viacej. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Dámy a páni, právo na striedavú starostlivosť je právom dieťaťa na mamu aj otca. Je to v slovenských zákonoch naozaj významný krok dopredu v uplatňovaní práv detí na Slovensku. Tejto téme som sa intenzívne venovala počas minulého volebného obdobia a viackrát sme apelovali na to, aby takáto právna norma bola prijatá. Bohužiaľ, vtedy sa to nepodarilo a preto naozaj dnes treba poďakovať poslancom, že našli akúsi možno aj politickú odvahu a posunuli tému práv detí na Slovensku výrazne dopredu. Tento inštitút zavádza možnosť, aby súd rozhodol o tom, že dieťa má v starostlivosti aj otec, aj mama, v prípade, ak vzťahy dieťaťa k otcovi aj k mame sú veľmi dobré, sú pozitívne. A ešte raz chcem zdôrazniť, dáva možnosť. Samozrejme, treba pri každom jednom prípade prihliadať predovšetkým na práva detí. Ale to, čo môžu súdy pri uzákonení striedavej starostlivosti využívať, je postoj a názor detí na to, ako chcú žiť a názor detí na to, aký chcú mať vzťah k obom rodičom. Vieme veľmi dobre, že v dnešnej dobe, a to je bohužiaľ trend, ktorý môžeme síce kritizovať, zalamovať nad ním rukami, ale je tu a nezvrátime ho, a ten trend hovorí, že čoraz viac detí sa rodí mimo manželstiev, čoraz viac detí žije v rozvedených manželstvách a preto každý zákon, ktorý dnes prijímame, musí túto skutočnosť tolerovať, reflektovať a musia sa prijímať také právne normy, ktoré vychádzajú z týchto skutočností. Ešte raz chcem zdôrazniť, ide v tomto zákone nie o právo otcov alebo matiek, ako sa to niekedy interpretuje. Ide o právo detí. Ide o právo dieťaťa na výchovu u otca aj mamy a je to naozaj významný posun dopredu v oblasti práv detí na Slovensku.